Tatranskej galérii si v týchto dňoch môžete pozrieť jedinečnú výstavu jedného z najvýraznejších osobností súčasnej slovenskej výtvarnej scény. Diela Viktora Freša šokujú, pobavia, prekračujú hranice, a to doslovne. V poslednom období sa presadzujú v Európe, v Amerike a aktuálne sa môžete odfotiť s jeho najznámejšou sochou Niemanda aj v Poprade. Ja vás všetkých srdečne vítam na dnešnej výnimočnej, veľmi zaujímavej vernisáži. Popredný slovenský umelec Viktor Frešo predstavil v Poprade svoj ďalší zaujímavý projekt. Veľkoryse priestory Tatranskej galérie sú ako keby šité na jeho aktuálnu tvorbu, a teda aj opačne. Je to krásny veľký priestor a preto bolo dôležité urobiť trošku väčší rozmer, pretože malé veci tu trošku môžu zanikať. 3,5-metrového Niemanda si všimnete okamžite. Nahý, nahnevaný chlapík púta na seba pozornosť. Ten je najväčší a to je vlastne ako keby originál. Z neho sa robila forma a potom sa odlieva, takže ja som teraz vlastne vystavil veci, ktoré ako keby sa bežne nevystavujú, takže to je normálne, že originál, z neho sa to robilo. Z takejto ale menšej formy vznikla socha aj pre našu najznámejšiu tenistku Dominiku Cibulkovú. V Tatranskej galérii je vystavených hneď niekoľko verzií. Na tejto výstave sa totiž pracovalo s odpadovým materiálom. A teraz som ich znova ako vrátil do hry tým, že som ich zrepasoval a dal nejakú podložku a tak ďalej. Takže alebo aj tuto mám také, že pokazené sochy som ponapichoval na také gyrosy a tak som to ako keby recykloval viac menej, že bezodpadové umenie. Toto je také vyústenie nejakého 10-ročného úsilia. Začínal ako taký veľký postpunkový rebelant. Teraz sa to tak trošku ukľudňuje, ale myslím, že aj táto stopa stále tu je. To znamená, rád má tieto silné gesta, také natvrdo by som nazval. A to sa prejavuje vlastne v tej sérii Niemandov. Teda to je taký vlastne autoportrét, taká zväčšená, okrúhla, mongoloidná hlava Gebula, s ktorou stále pracuje v rôznych pozíciách. Vo svojej tvorbe používa dôraz na svoje ego a seba iróniu. Aj Niemand je vlastne on. Riešim iba to, čo je okolo mňa, čo som ja, takže vychádzam, snažím sa byť pravdivý, tak nemám rád umenie, ktoré sa na niečo hrá. Frešové sochy si ľudia radi fotia, na jedného mužíka natrafíte aj v uliciach Bratislavy. Ľudia to majú radi, lebo je to v podstate sranda. Zároveň je tam ako keby stelesnené presne také tie slovenské mindráky všetky a taká tá závislivosť. V bežnom živote ťa nasraný a zamindrakovaný človek skore nahnevá, ale v umení ťa to pobaví. Meno nášho umelca už rezonuje aj v zahraničí. Jeho sochy sa dostávajú na titulky novín, cestujú na výstavy do Ameriky, Holandska, Nemecka a ďalších krajín. V Poprade tak máte jedinečnú príležitosť. Frešové najnovšie objekty si môžete pozrieť v Tatranskej galérii ešte do 16. septembra.